Budú tu vystupovať. Slik. Bude tu ešte vystupovať Mídou. Kde mám ísť? Potom ešte Karli. Ja sa bojím, prečo tu musí byť? Potom ešte Spirit. Som najrýchlejší, počkajte ma! A ešte Fénix. Cinglígam, cinglígam. A ešte Atlas. Všetkých dostanem. Určite, určite toho väzňa vyslobodíme. A potom ešte Heater. Kde videli ste niekto moje šaty? A ešte najväčší zákrák Kiwi. Všetkých dostaneme. A ešte väzeň Thunder. Pomoc, pomoc! Toto je zachraňovanie Thunder.